Vítajte pri podcaste 24, moje meno je Nikol Richterová a je mi veľkou cťou, že pozvanie do štúdia prijala Katarína Kleknerová, jedinečná reportérka, ktorá práve na Ukrajine vysiela nakrúca a práve tieto šoty sú odvysielené aj v televízii už 11 rokov. Bola aj na Donbase, ale napríklad aj ba na barikádach, konkrétne na Bajdade, ešte v roku 2013 až 2014. Katarína, ahoj. Ahoj. Písal sa deň 24. februára tohto roka. Čo všetko sa ale zmenilo od toho dátuma pre teba ako reportéra? Tak zmenilo sa, zmenilo sa toho veľmi veľa a konkrétne hneď v ten prvý deň, pretože my keď sme videli, čo sa deje, keď sme sa dozvedeli o tom, že na Ukrajine sa začala vojna, čo sme spočiatku nemohli ani vysloviť, ani, ani to pochopiť, tak sme zrazu pocítili to, že musíme ísť na Ukrajinu. Prešli sme hranice, tam sme nakrúcali v ten deň, no keď sme sa vracali späť a keď sme videli to, čo sa deje na našich hraniciach so Slovenskom, tak sme zostali v úžase, pretože všetky tie, tie ženy, matky s deťmi, tie tisícky ľudí smerovali na Slovensko. My sme sa na to dívali a neverili sme tomu, pretože na hraničnom príchode v Ubli nakrúcame často, ale jednoducho naše oči neboli zvyknuté na takýto pohľad. A vtedy sme pochopili, že počkaj teraz. Áno, na Ukrajine sa deje niečo strašné, ale zrejme tá naša reporterská, reporterská práca bude dôležitejšia tu na hraniciach, konkrétne na hraničnom priechode v Ubli. A tak sme zostali tam a zostali doslova, lebo naozaj v tých prvých dňoch my sme tam boli deň a noc. Pretože tí ľudia neprestávali prichádzať. My sme stáli pred hranicou, pozerali sme sa na tú masu a ľudia len chodili, chodili cez tú hranicu. Na druhej strane, teda na našej na Slovenskej, ich vtedy nik nečakal, pretože pre, pre, pre všetkých nás to bol veľký šok, veľké zhrozenie a prekvapenie v tom najhoršom slova zmysle. Takže naozaj tam prišli ľudia z dediny, z úble, z ďalších prihraničných obcí. Boli sme tam my, tak sme im začali pomáhať. Pomáhať v tom zmysle, že sa vyslovene mastili žemle za pochodu. Zháňali sme rýchlovárne kanvice aspoň na nejaký teplý čaj. Keď si pamätáš, tak 24. februára a potom aj ďalšie dni februárove a ešte aj v marci boli v noci mínusové teploty a oni začali prichádzať práve takto večer. Čiže bol mráz, bola zima, tí ľudia boli uzimení, takže toto bolo najdôležitejšie a minimum, čo sme mohli, pre nich spraviť. Ten teplý čaj, niečo zjesť, upokojiť ich, dať im deky. A to sa všetko dialo za pochodu. Kedy sa reálne tá situácia upokojila? Čiže vy ste tam boli niekoľko, predpokladám, dní ba až týždňov, než sa Týždňu, to aj. ako tak dal do poriadku. Presne tak, vlastne tá situácia sa upokojila až teraz, pred niekoľkými týždňami. Doteraz tam stále tí ľudia boli, zriadili sa stanové mestečka v Humenom, ale takisto v Ubli kultúrny dom premenili na tzv. záchytný bod pre odídencov z Ukrajiny. Bolo tam zhruba stovka, stovka posteli, kde tie matky s deťmi mohli prenocovať, niečo teplé zjesť. A až po, v posledných troch týždňoch sa to zmenilo. Takže naozaj teraz prichádza možno dvaja, traja ľudia, zastavia sa tam, vezmu si niečo sladké, nejaký kexik pre dieťa a pokračujú ďalej v ceste. Ale už tam neprespávajú. Čo bolo vôbec najťažšie na tej práci od práve toho 24. februára? Lebo tam je veľa aspektov, ktoré vplývajú aj na samotnú robotu. Presne tak, aj, aj títo možno poznáš z našej práce, aké je to veľmi ťažké niekedy sa odosobniť. A hlavne keď sa stalo toto pre mňa, ja Ukrajinu milujem, pre mňa je Ukrajina srdcovka, chodí vám tam veľmi často. My sme v podstate každý mesiac predtým sme cestovali do Kieva aj do rôznych ďalších oblastí na Ukrajine, čiže uh, tú krajinu poznám veľmi dobre, v podstate ulice Kieva poznám tak ako niektoré mesto na Slovensku. Naozaj cítime sa tam ako doma, čiže pre nás bolo toto najťažšie. Konkrétne pre mňa bojovať s tou ľútosťou a a aj s pláčom niekedy. Ja sa priznám, ja som plakala s nimi v tých prvých dňoch, ale vedela som, že to posledné, čo potrebujú, vidieť novinárku, ktorá pláče, ktorá ich ľutuje, pretože to vôbec nepotrebovali vtedy. Potrebovali tam niekoho, kto ich pozbudí. Kto jednoducho povie, poďte, tu ste v bezpečí, nevieme čo bude, ale teraz, tu v tejto chvíli ste v bezpečí, tu máte deku, čaj, kávu, teraz nejako to zvládneme. Boli tam okrem médií, predpokladám hneď aj intervenčné týmy alebo napríklad dobrovoľníci, ktoré, ktorým pomáhali v podstate nejako zmenežovať celú tú situáciu, aby sa mali aspoň v rámci možnosti dobre. Dobrovoľníci tam boli, naozaj, v tých prvých hodinách. Dobrovoľníci. To boli obyčajní ľudia z Uble a z ďalších obcí, z Osniny. Boli sme to my. Bola tam ešte fotografka. Teraz neviem presne, pretože v tom chaose my sme nemali čas nejak sa zoznamovať a tak ďalej. Čiže áno, boli tam dobrovoľníci. Potom, zhruba po tých troch, štyroch dňoch, už vlastne začali prichádzať aj tie štátne zložky. Čiže už tam boli policajti, boli tam hasiči, boli tam intervečné týmy psychológov, napríklad IPčko, ako ich každý pozná. Čiže oni tam urobili takisto skvelú prácu, pretože aj to bolo veľmi dôležité. Čiže nie len to, že dadím jedlo, nocľah, Teplo, keďže boli mrazivé noci, ale aj tá psychická podpora bola pre nich veľmi dôležitá. Ty sa ale spomínaš, že tých 96 hodín reálne tam štátne zložky neboli. Dosť kritiky padlo aj na hlavu Romana Mikulca, ministra vnútra. A ty si, čo myslíš o tom nielen ako reporter, ale najmä ako obyčajný občan, ktorý takisto určitým spôsobom pomáhal, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Mm -hmm. Ja osobne si myslím, že ministerstvo vnútra áno, v tých prvých dňoch mohlo spraviť viac a nespravilo. Myslím, že to tam chýbalo a rovnaký názor ako ja majú všetci ľudia, ktorí tam vtedy v tých prvých dňoch boli. Aká je ale situácia reálne? Lebo my sme sa bavili aj o tom, že ty už si pôsobila aj v minulosti. Na Donbase si bola, kde to už bolo extrémne. Len 700 metrov od teba bol ostreľovač a momentálne si stála na hraničnom prechode Ubľa. V čom je to iné? Toto je úplne iná situácia, takisto ako keď nakrúcame nie len na hraničnom príchode v Ubli, ale aj na Ukrajine, napríklad v Zakarpatskej oblasti, ale aj ďalej. Boli sme pár hodín potom, keď je došlo k raketovému útoku v meste Volovec, neskôr v ďalšom meste v Voľvovskej oblasti. Ale iné je to v tom, že keď sme boli na Donbase, tak tá frontová línia bola jasne určená. A my sme vedeli, vďaka vojakom, kde sa nachádza. My sme ju prešli takmer celú, od stanice Luhanskej, Lisičansk, Severodoniec, Avdíuka, všetky, všetky tie ukrajinské pozície sme si prešli. Čiže priamo na tej frontovej línii sme boli a napriek tomu, že sme mali strach, nebol ten strach až taký veľký, aký ho cítime teraz. A to aj napriek tomu, že práve na tom Donbase sme boli v prvej línii, v zákopoch. Neboli sme len niekde blízko, ale naozaj priamo na kontaktnej línii s vojakmi. A ako si povedal, áno, 700 metrov od ostreľovača. Teraz je to zákrne v tom, že nikto nevie, kde bude najbližší raketový útok. Nikto, ani, ani ja, ani vojaci, ani Ukrajinci, neprišli ešte stále na ten kľúč, podľa ktorého Rusi Ukrajinu ostreľujú. Kde, prečo, prečo zbombardujú obchodné centrum? Mne sa prípada také veľmi čudné a zvláštne, že aj v týchto dňoch, dokonca keď som robila včera reportá, už nebudem spomínať konkrétne respondenta, dosť ma trhlo, keď povedal, ale veď na tej Ukrajine to až tak strašne nie je, tá vojna tam momentálne neprebieha, veď tam chodí prezidentka na služobné cesty, iní štatutári, nič sa tam nedieje a robíme z toho veľký humbuk. Presne tak. To sú väčšinou ľudia, ktorí sa najčastejšie vyjadrujú na sociálnych sieťach. Tam majú ten priestor, tam získavajú aj také akési sebavedomie, potom to prenášajú aj ďalej, aj takto verejne. Veľakrát si prečítajú len nadpis a už automaticky majú názor. Ja by som povedala, že každý môže ísť na Ukrajinu. Stačí mať pás, treba tam ísť, treba sa ísť pozrieť a potom sa môžeme rozprávať o tom, či tam je vojna alebo nie. To neznamená, že keď aktuálne tá frontová línia nie je v centre Ukrajiny, a je, naozaj je teraz posunutá viac na východ, tak to neznamená, že nie je, veď tie rakety dopadajú ďalej, je ostreľovaný ľvou. Čiže tá vojna je naozaj veľmi blízko aj pri nás a reálne tam je. Je pravda, že napríklad v Zakarpatskej oblasti, napríklad v Úžhorode, to je mesto, kde naozaj prídete a je to pokojné mesto, kde na prvý pohľad všetko funguje, je tam mier. Ale tí ľudia napriek tomu ten pocit v sebe majú, že som v krajine, kde je vojna. A reálne tam tiež môže k niečomu dôjsť. Hej, čiže ja len odporúčam, nech sa páči, ísť na Donbass, ísť do Kieva, ísť do Mikolajeva, do Charkova a potom môžeme diskutovať. A súdiť možno. A súdiť. Čo sa týka možno samotných Ukrajincov, ty sa s nimi veľmi dobre poznáš, že hm. aj ten jazyk, oni sú aký povahovo? Tak ja to asi nezhodnotím objektívne tým že, tým, že ich mám rada a mám rada aj Ukrajinu, ale myslím si, že sú oveľa väčší patrioti ako sme my, čo vlastne sa veľakrát aj otáča proti ním, keďže vlastne tam sa veľmi často skloňuje slovo nacionalizmus a tak ďalej, extrémizmus. Ja si to nemyslím. Oni majú tak radi tú, tú svoju Ukrajinu, oni naozaj keď sa začala, keď môžem povedať len taký príklad obyčajný, keď sa začala vojna na Donbase, pretože ja si myslím a vždy to hovorím, že vojna sa nezačala teraz na Ukrajine, ale pred 8 rokmi. Keď sa začala na Donbase, tak tí chlapci ukrajinskí, oni v živote nedržali v ruke zbraň. Jemu dal otec do rúk nožík a on išiel. Samozrejme, že ho tam zastrelili, hej, prišiel tam o život. Ale tá ich viera, to odhodlanie, to presvedčenie je úžasné. Ja ich aj teraz obdivujem, ako oni toto zvládajú. Ty si chcela ešte navštíviť, ak si spomíname Mariupol, ale už a. si to nestihla. Presne tak. To bol môj sen, pretože ako som spomínala, tú frontovú líniu sme si prešli takmer celú a ten juh nám tam nám chýbal. A veľmi vždy som hovorila, že ešte, ešte ten Mariupol, veľmi by som, viem, že je to veľmi pekné mesto a ja sa veľmi obávam, že, že ho už neuvidím. Aj keď chcem, aby sa to skončilo, chcem, by, aby sa to skončilo mierom, ale prestávam tomu veriť, že, že, ten, že, do toho Mariupola sa reálne niekedy dostanem. Ale keď sa tam dostanem, tak, tak prinesiem odtiaľ reportáž. Spravujem. <laughs> dobre, dobre. Ja si to tu zapíšem a odsledujem to a budem ti to pripomínať, že čo už na si tam bola. Uh, viac ako 4 mesiace každopádne prešli od vojny. Čo sa zmenilo od toho 24. februára Momentálne. Lebo síce sme hovorili, že ten vojnový konflikt, a to už je všeobecne známe, je od 2014. Ale poďme sa baviť naozaj na to prvé nápadnutie a tie bomby. Uh -huh. Tak čo sa týka Ukrajiny, tak im sa tam zmenil život od základov. Naozaj oni, oni sa boja výjsť aj na ulicu, keďže nevedia, kde, kde tá raketa dopadne. Aj to stále, stále vlastne hovoria o tom, že chcú tam žiť, chcú pracovať, chcú tam mať rodiny, chcú tam mať deti. Ale, ale boja sa. Preto aj keď sa objavili názory, že prečo, prečo utekajú, hej, keď akože tam nie, nie, je to až také, tak práve preto. Lebo tam, oni tam naozaj nemajú istotu nikde. Veď aj teraz sme boli svetkami veľakrát, že, že raketa dopadla na obchodné centrum. Kto ju tam čakal? Nik. Vracajú sa niektorí už momentálne aj v týchto chvíľach nazad, že si povedali, aj keby sme mali zomrieť, mm. predsa len zase sa vraciame k tomu patriotizmu, že budú chcieť v podstate dokončiť svoj život práve na ich rodnej pôde? Presne tak. Vlastne posledný mesiac to registrujeme, že už sa viac ľudí vracia na Ukrajinu, ako odtiaľ prichádza. A už je to tak, že ja neviem, z Ukrajiny príde okolo... 3000 ľudí, ale odíde 3500. Nie je to až také veľké číslo, nie je to až taký výrazný rozdiel, ale naozaj už sa vracajú. Dokonca poznáme rodinu, s ktorými sme boli aj na hranici, boli sme s nimi v stanovom tábore, našli sme pre nich rodinu na Slovensku, potom sme ich odprevadili, keď išli pracovať ďalej do Čieha, do Nemecka a teraz sa vracajú do Kieva. No a vtedy, keď sme ich odprevádzali, tak sme si slúbili, že keď raz bude možnosť a keď sa to podarí, tak sa do toho Kieva vrátime a vy pôjdete s nami. Tak my sme povedali, dobre, pôjdeme. A teraz vlastne je ten, tá, tá chvíľa, kedy, kedy by sme tam mohli s nimi ísť. Na ako reálne si nastavená, že koľko dokážeš vydržať ten vojnový konflikt, ktorý momentálne sa deje a ako dlho to dokážeš spracovať aj emočne, ale aj možno nejakou energiou. Mm. Pretože je otázne, či to bude trvať mesiac, rok, možno 10 rokov. Je to veľmi dobrá otázka. Ja som si v prvých dňoch, keď, keď som to všetko videla, keď som to začínala postupne chápať, lebo mozog to z začiatku nespracoval, nie, nie sme na to zvyknutí, predsa v 21. storočí niečo také, aby do nejakej inej krajiny prišli tanky, aby tú krajinu napadli a aby, aby tam bola vojna. Tak som si myslela, nie, toto bude len pár dní a toto to, to, to asi nedáme, pretože to je naša Ukrajina a to, čo sa tam deje, ja sa na to nemu, nemôžem pozerať, ale možno je to aj vďaka tým skúsenostiam a vďaka tým rokom v tejto práci, že už je človek a si to aj poznáš taký obrnený a už vieme sa s tým vysporiadať. Naučili sme sa s tým žiť, tak ako Ukrajinci veľakrát hovoria, keď sme sa ich pýtali aj v tej vojnovej zóne, že ako to tu dokážete žiť. My sme tiež nakrúcali rozhovor a, a, začalo ostreľovanie. No a ja sa ich pýtam, to, to, naozaj teraz strieľali? Ja som, ja som sa to tak naivne opýtala, keďže nie som na to zvyknutá. Že áno, že strieľali, veď to, to je tak niekoľkokrát na deň. Tak, tak, mi povedali, že si na to zvykli. Tak aj ja teraz, keď sa vrátim k tej otázke, asi som si na to zvykla. Ja dúfam, že sa nenahneváš. Teraz prezredím takú, nazviem to, intimnejšiu informáciu, že tvoj manžel je vlastne tiež kameraman a pracuje pre televíziu Joj. Čiže vy ste ako jeden veľký štáb. Nehádate sa možno, ako to on dokáže no. spracovať, vnímať, lebo vy ste vlastne spolu 24-7. Presne tak. No, sú všelijaké dny, samozrejme, tak ako v každom vzťahu aj v pracovnom, tak aj my sa pohádame. Väčšinou je to, je to však taká, ani by som to nenazvala hádka, ale skôr taká výmena názorov, že on povie niečo, čo si predstavuje, že to nakrutíme tak ja inak a tak ďalej. Ale myslím si, že už berieme to tak profesionálne. Je to práca a aj, keb, aj keby sme nemuseli, hej, lebo ale proste veríme to profesionálne. Tak sme, si, tak sme sa už naučili. Máme už systém, nejakú schému pracovnú a takto fungujeme. A práve tá pracovná schéma je celkom zvláštna, pretože bežní, nazvime to regionálci v úvodzovkách, majú svoju strižňu, počítač, handku, teda takéto dané bežné záležitosti ako kameru, ale vy máte ešte niečo navyše. A to sú vesty. <laughs> to sú neprestrelné vesty a prílby. Tej máme v pracovni, pretože kedykoľvek ich môžeme potrebovať a teraz o to častejšie, keďže aj teraz sa, sa chystáme znova na Ukrajinu. No áno, toto je také zvláštne. No. A čo sa týka možno aj toho tvojho manžela, on takisto ale pomáhal, keď vzýšiel celý tento konflikt. Čiže ne, ne, nebolo to len o tom, že ste informovali, ale vlastne boli ste do tej situácie tak vtiahnutí, že ste pomáhali. Áno, on doslova odložil kameru. Keď sme do, dokrútili, a na našom aute bral tie deti, nakladol do auta a vozil z Uble do sniny, do Červeného kríža. No a tak to, tak to robil vlastne viackrát na noc, pendloval hore-dole. No a keď som mu volala asi o tretej v noci, hovorím, ty kde si, veď už, už, už je nad, nad ránom, tak hovoril, že ja nemôžem, ja, ja sa tam musím vrátiť, ja tam musím ísť. Koľko detí zachránil takto? Oh neviem, desiatky ten denný plán je trošičku iný, keď sa povie výroba na Slovensku versus na Ukrajine. Ako si to vôbec môžeme my, bežní smrteľníci, predstaviť, keď nerobím prácu Katariny Kleknerovej? Tak toto je všetko o plánovaní. Presne ako si povedala, my sme v podstate bežný regionálny štáb, len plus vlastne ako jediný z regiónov máme aj Ukrajinu. Čiže my vnímame Ukrajinu ako náš ďalší región, keďže tam pôsobíme. Čiže je to o plánovaní. Ukrajina nám vždy zaberie niekoľko dní, nie je to, nie je to na otočku, keďže istý čas zaberá aj čakanie na hranici. No, treba si to naplánovať, treba mať dobré kontakty. Treba vedieť kam ideme. Treba vedieť, či sa dá tankovať, keďže momentálne vieme, aj keď v týchto dňoch sa to už zmenilo, už je možné natankovať si aj naftu, aj benzín, čiže s tým palivom sa to už vyriešilo. No, ale nie je to jednoduché. Napríklad, keď ideme nakrúcať do Černobylskej zóny, ako v podstate presne pred rokom sme sa plavili po rieke Pripiať, tak tam tiež bolo, bolo dôležité všetko zabezpečiť. Kontakty, logistiku, ako sa tam dostať, kto nás tam odvezie, mať všetky povolenia, pretože na Ukrajine je to najťažšie získať všetky povolenia. Aj teraz napríklad, keď, keď chodíme nakrúcať, tak musíme mať vojenskú akreditáciu, čiže priamo od armády nestačí len tá novinárska. Čiže funguje aj tam byrokracia pomerne značno? Áno, áno. A je to tam dosť prísne. Čo sa týka ale tých ďalších dní, aká bola tvoja v podstate najdlhšia vôbec výroba? Kedy si si už hovorilo, že nevládzem, už by aj sa patrilo sa trošku vyspať. <laughs> to bolo práve na tej úbli, keď máš na mysli hranicu a tam už to bolo, tam už v tých prvých dňoch to bolo najťažšie. Tam sme naozaj boli, my sme prichádzali domov, možno na pol hodinku, na hodinku. Materiál, ktorý sme vedeli, že ešte teda môžeme si nechať, ktorý sa ešte zíde, tak sme si stiahli do počítača a zasa sme sa tam vrátili. Bol sme tam do noci. Čiže, Čiže tie, tie prvé dni v Ubli, to bolo. Vy ste robili aj neustále živé vstupy, je áno, tak? Áno. A bol aj nejaký prípad, ktorý ti najviac rezonoval? Možno aj teraz už si na to spomenieš o odhľadom času? Určite áno, tých prípadov je veľmi veľa, ale možno najviac mi utkvali, ne nechcem hovoriť veľmi tie také smutné, smutné prípady, ale dvojčky, myslím, že štvoročné, keď si dobre pamätám. A ja som robila rozhovor s ich mamkou a oni keď videli, že tam je kamera, tak oni ako keby si uh, v tej detskej hlávke, alebo ich ocko bol na fronte, bojoval, ako zrazu to začali vnímať tak, ako keby oni, že, ta, že to nakrúcame pre ocka, že ten ocko si to niekde teda pozrie. A začali do kamery, že začali kývať, že pápa, ja ľubľu teba a začali mu tam proste vyznávať lásku a že keď príde, že im má kúpiť darček, a my sme sa tak na to dívali, že to, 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 to bol taký silný moment. Ale ty si sama pomohla konkrétnemu človeku a ubytovala si ho. Áno, ale tak zase, to, je, pre mňa je to také normálne, nie, nepotrebujem o tom hovoriť. Áno, u nás v dome ubytovali sme ženu z Ukrajiny, konkrétne zo Slovenska, z Donbasu. Tak pre teba to môže byť úplne také bežné, ale možno aj pre mnohých Slovákov to ešte stále nie, lebo funguje tu taká stigma, že prišli sem, využívajú ten systém, jednoducho na Slovákov sa nemyslí, nepodporuje ich vláda finančne, ale zrazu Ukrajinec dostane určité finančné prostriedky a má sa tu lepšie než my. Čo si ty o tom myslíš? Presne tak. Uh, myslím si o tom len to, že tí ľudia nemajú dostatok informácií, nezaujímajú sa o to a ako som povedala, stačí im zo pár článkov, možno niekom aj nadpisov a, a vytvoria si názor, ten potom ďalej prezentujú. Uh, nie, nie je to tak. Ja neverím, že medzi Ukrajincami nie sú špekulanti. Nevravím, že niekto to nezneužíva. Všade sa to stane. Ale to, to sa môže stať aj za iných okolností, nie práve kvôli tejto vojne. Ale určite tie matky s deťmi sem neprišli, pretože potrebovali pár eur od nášho štátu. Nemyslím si to. A robia chýžne, robia kuchárky, umývajú riady v kuchyni. Myslím si, um, konkrétne keď prišli z Charkova, z Kieva, z Odesy, sú to nádherné mesta nádherné, moderné mesta. Ľudia, ktorí odtiaľ prišli, sú takí ako my. To nie sú utečenci, ktorí utekajú z iných krajín tretieho sveta, že naozaj sú zaostalejší a naozaj nemajú peniaze. Prišli peši. To sú normálni ľudia. Vzali si auto, vzali si peniaze, ktoré si našetreli, pretože normálne pracovali pred vojnou. Prečo by nemohli mať tie peniaze? Čiže ja sa na to veľmi hnevám. Na, na tie názory a na druhej strane áno, sú aj takí. Slovákov hnevajú aj tie kolóny na hraniciach, pretože na Ukrajine funguje taký zákon, vlastne odkedy je tam vyhlásený vojnový stav, že každý Ukrajinec, ktorý si kúpi auto v Európskej únii, tak keď sa vráti späť na Ukrajinu, tak nemusí za ňo zaplatiť slov ani daň. No a to Ukrajincom veľmi pomohlo. Je to pre nich mimoriadne výhodné, pretože u nich sú autá drahé a keď si kúpil napríklad auto za 10 tisíc eur, napríklad na Slovensku, tak clo zaň zaplatil 5000 eur. Čiže ďalšiu akoby polovicu auta. Tak to, že to clo teraz nemusia platiť, je výhodné. Takže prišiel si tie auta nakúpiť. Takisto množstvo ich aut je rozstrieľaných, spálených. Naozaj tam tie auta chýbajú. No ale aj medzi nimi sa už našli takí, ktorí už napríklad idú po štvrtý krát. Vezú auto kamarátovi, brátovi a tak ďalej. Ale vravím, to... To nemusí súvisieť len s vojnou, veď takéto špekulácie sa dejú kdekoľvek inde za iných situácií. Čiže nie je to, že Ukrajina špekulanti, ale v každej Vôbec krajine nie. sa nájde XY ľudí, ktorí Presne zneužijú tak. ten systém. Zneužívajú ho aj migranti, lebo ty robíš dosť často reportáže práve aj z tej slovensko-ukrajinskej hranice, pohraničia, kedy, nazvime v Krymy, televízii, nebol deň, kedy si nezpomienem na niektorých migrantov, ktorí sa snažili nelegálne prekročiť. Funguje to aj počas vojny a najmä na tom začiatku. Uh -huh. a ty myslíš asi nelegálnych migrantov Ukrajincov? Tak, keďže tam je vyhlásená mobilizácia a muži od 18 do 60 rokov krajinu nemôžu opustiť. A tí, ktorí tak urobia, urobia tak cez zelenú hranicu, čiže cez našu východnú hranicu, keď ich chytia, to poviem to takto, respektíve zadrží hliadka hraničnej policie, tak oni sú vnímaní, áno, ako nelegálni migranti, ale nehrozí im na Slovensku žiaden trest. Pretože oni sú vlastne, oni utekajú pred vojnou. Uh -huh. Čiže tresty im nehrozí, ale už ich je vyše 200, ktorí takto opustili krajinu. Majú rôzne dôvody. Niekto hovorí, že sú, že sú to zbabelci, že mali tam zostať, mali zostať bojovať a tak ďalej, ale ja si to nemyslím. Nie každý je schopný zobrať do ruky zbraň každý je schopný ísť a strieľať. Niekto sa naozaj bojí, aj títo muži. Majú strach, majú rodiny, takže ja, ja to vôbec neodsudzujem. Čiže každý je hrdinom z Gauča, Môžeme tak to tak nazvať. Tak. Momentálne sa tá situácia viac menej ale upokojila? O, to Nedá by, sa to by som nepovedala, že sa upokojila. Nie, len, len ten front, tá kontaktná línia sa posunula viac na východ tým, že uh, ruské síly sa stiahli z okolia Kieva a presunuli sa na východ. Teraz vieme, že Severodoniecka je už vlastne pod, uh, pod ich vládou, no a v reje Lisyčansk a všetky tie mesta na Donbase. Je vôbec možné povedať, kedy Putin ukončí túto svoju, nazvime to ako to on povedal, špeciálnu vojenskú operáciu? To si netrúfa povedať, myslím, že nikto teraz, v tejto chvíli. Každý si želá, aby sa to ukončilo. Nik nevie ako, ale proste každý si želá len to, aby už bol koniec. Koľko možno percent z tej celej Ukrajiny je zničených alebo bolo zničených po prvom, druhom mesiaci vojny? Ja, ja by som nepovedal ani tak, že po prvom, druhom, možno aj teraz, o, tak bojuje sa na 20% územia Ukrajiny. Tak keď si vezmeme, že takmer celý Mariupol je zničený, Charkov. Severodonec, to sú všetko veľké mesta, Mikolajev, No, je toho dosť. V percentách si netrúfam povedať, ale vieme, že sú zničené divadlá, sú zničené nádherné historické budovy, pamiatky, nemocnice, školy, Predpokladám, že aj Európska únia bude prispievať na celú rekonstrukciu týchto budov, nemocníc, verejného majetku. Má však Ukrajina ako taká už v tomto štádiu vojny vôbec finančné prostriedky, keď sa toto celé skončí? Lebo je možno otázne, ja nie som diplomát ani politik, ale neverím, že Rusko bude ochotné dobrovoľne dávať nejaké repatriočné návraty. Uh -huh. uh, ja si myslím, že Ukrajina je v, tej, v tejto situácii, do ktorej sa dostala veľmi závislá práve od Európskej únie a môžeme to vidieť vlastne aj vo všetkých tých prejavoch prezidenta Volodymyra Zelenského, keď žiada aj o tú finančnú podporu, aj o zbranie. Čiže myslím si, že toto hovorí za všetko. Ja neviem, ja si to netrúfam povedať. Viem len to, čo, čo si prečítam, čo počujem, pretože ako aj všetky svetové médiá, keď informujú o niečom z Ukrajiny, tak vždy je za tým dodatok, že nedá sa to overiť. Nedá sa to dostatočne overiť tak, aby sme mohli povedať, toto je pravda. Ale vyplýva to z tých všetkých vyjadrení ukrajinských politikov a európskych lídrov, že je to tak, že tá Ukrajina potrebuje tie peniaze. A na opravu tých všetkých zničených budov infraštruktúry tam budú potrebné miliardy. Čo si tie ešte ako reportérka televízie ju nezažila na tej Ukrajine, mi povedz. Čo som nezažila? A prípadne, aký je tvoj sen? <laughs> Neviem, ale stále keď sme tam, tak vždy zažijeme niečo až bizarné a vždy si vtedy povieme, bože, čo na tej Ukrajine ešte nezažijeme, čo nás tu ešte čaká. Takže aj, aj takto by som, by som to ukončila, že čo ma tam ešte čaká, neviem, ale už naozaj, už, už toho bolo dosť a už, už je tá Ukrajina bičovaná z každej strany tak veľmi, že želám jej pokoj, mier, aby si konečne mohli vydýchnuť. Je to štát rovnaký ako my, majú rovnaké právo na to, prečo musia takto trpieť. Nie je tam dôvod. Čo by si povedala možno človeku, keby tu sedel na miesto mňa, ešte posledná otázka na záver nášho rozhovoru v rámci podcastu 24 Televízie, Joj, ktorý hovorí, ale veď tam vojna nie je, veď to Rusko, teda pardon, Ukrajina tak, spôsobila, hej, že celé to vlastne obrátiť, lebo takto fungujú konšpiračné médiá, že my síce oficiálne informujeme, halo, Rusko je ten agresor, ale aj tak sa tu nájde určité percento ľudí, ktorí aj keby neviem, čo si budú tvrdiť svoje. Presne tak, mnohí ľudia, a ja sa takisto stretávam aj v mojom okolí s tými názormi, že tak im treba Ukrajincom. Ukrajina si za to môže sama. Ukrajina to vyprovokovala. To sú názory, ktoré ja naozaj neviem, odkiaľ pramenia. Neviem, ako títo ľudia k tomu prišli, ale skôr je to tým, že je tam deficit toho poznania histórie a tak ďalej. To isté, isté ako keď pripom prirovnávajú Ukrajinu, respektíve ľudí, že to sú banderovci, to, to, sú fašisti. To je všetko len preto, že nepoznajú tú históriu. Keby si sa ich opýtala, tak, no tak povedz, kto bol teda... Stepan Bandera, čo znamená pozdrav sláva Ukrajine, keď hovorí, že je fašistický? Myslím si, že by nevedel odpovedať. A tým som ti aj odpovedala, teda, že... Najväčšia iróna je vlastne, že Vladimír Zelenský je Žid. Áno, A Áno, zároveň od... má židovské korene. A zároveň je označovaný ako nacista. Presne tak. Nelogické. Katarína, veľmi pekne ďakujem za dnešný rozhovor v rámci podcastu 24. Ja dúfam, že sa budeš mať dobre aj za hranicami a prajem ti veľa úspechov a najmä veľa šťastia na tých cestách. Nech sa ti nič nestane. Nikol, ďakujem ti veľmi pekne za pozvanie. Všetko dobré aj tebe.